už to ide? Hej, už to ide. Čauko. Ideš? No poď, dávaj, hej, to ťa hodím. Ja tam pôjdem. Tak poď. Tak ešte raz. Bož, Ešte raz. pomôž mi. 3, 2, 1, ideš. Ideš. Ja to nezvládnem. Skoč, skoč. Tak zatvor oči a skoč. Teraz, postaví na to. Počkaj, musím skúsiť. Ticho, ja sa musím sústrediť. Povedz niečo do kamery. Super. Tak, pripravená? Asi aj to už púšťaš, či to ja skáčem? Už ty skáčeš. Ohmatkáš to fakt? Hej, rozbehni sa, urob krok. Rozbehnúť sa mám. No, môžeš. Nie, ale však to fakt iba toto. No hej. Dobre, pripravená? Hej, a to tu kde sa startujem. mám držať, kde sem? Tu toho. Bojíš sa? Nie ničoho. Pripravená? Rozbehni sa a skoč. Nie, sa neboj tu. No, Ale rozbehni jak sa. sa mám držať takto? Takto, hej, toho. Neskoč, aby si zadok nenabilo toto, hej. Hej. Ty buď ticho, mám strach. Pozbuďme Davida trošku. Poď David, rozbehni sa a skoč. Dávaj, hej, Driko, robíš 2 kroky a hop. A veď sa mi budú poniesť. Dávaj, hej, Driko. No poď, David, neboj sa. Ja ešte nechcem. No musíš. Poď, David, neboj sa. To je taký chlopsia. A nie, že to spadne vás. Nespadneš, aj teraz už boli traja. Neboj sa nič, poď. Dobre, 2 kroky a ideš. Dobre. To fakt mám držať ešte toto? Hej, no jasné. Matko Poliko. Priprav. Rozbehni sa, skoč, rozbehni sa, skoč. Mám skočiť? No jasné. Ale buď ticho, ja to nezvládnem. Zvládneš, urob 2 kroky a Ja poď. sa nezahámim pri devčatách. No poď. Devčatá bolia a nikto sa nebá. A poď. A jaký to je? Neviem, aký to je. Normálne, urob krok a ideš. To sa A jak nešmikneš. tak sa mám držať, hej? Tak, hej, tak si sadneš potom. No poď. Vieš, jak Kristianka skákala? No poď. Ideš, poď. Tu ma ruka boli. Dávaj, hej. Raz, 2, 3. Neboj sa. Tak sa postav na koniec a ťa žduchnem. Nie, musím sám. Tak sám. Ideš, poď. Poď. Raz, 2, 3 a skoč. Jaj. Neboj sa, poď. Nedávaj do mne nervy. Dávaj, ideš. Rozbehni sa a ideš. Neboj sa nič. No poď. Rozbehni sa a skoč. Pozbuď Mariana. Marian ide, Pitbull, ideš. Raz, 2, 3. Teraz. Čo sa bojíš, Mariana? No asi hej. Tak ideš. Tak, poď, ideš. Neboj sa nič a ideš. Dobre, ja idem, ja sa nebojím. Dobre, nebojíš sa, nenechaj sa zahambiť devčatami. No poď. 1, poď. Nečuchni No ma. nebudem ťa žuchať, keď mi bude. Jo, No dávaj, hej, David. rozbehni sa, odraz sa od toho a skoč tam. Ukáž Davidovi, že si frajer. No. Poď, 3, 2, 1, teraz. Neboj sa nič. A budeš aj David tu. Nie. No poď. Pozbuďte trošku, aspoň Maťa ty kliče. Gorne. Všetci okolo sú super.